OK, takže já vás zdravím u prvého videa na channeli Neo2558 z hry Creativerse s mojím kamošom LGN. Prepačte. Táto hra je niečo ako na spôsob Minecraftu. My sme na Worlde, kde už sme raz natáčali, ale posralo sa nám video, takže sa to nenatočilo. Postavíme zatiaľ totok a tam máme baňu, v ktorej je LGN, náš friend. Tu ťažíme kameň. Hodíš mi ešte nejaký? Ale predpokladajte s tým, že hra bude mať aj nejaké tie bugy, pretože ako vieme, žiadna hra nie je dokonalá. Tak musíte trošku mať strpenie s tou hrou. Tu sú vlastne kvečkom je crafting, tu máme napríklad meč, si môžem vytvoriť, ja mám lepší meč. Vytvorím aj tebe rovno, dobre? OK, neviem, či sa... Ja ti ho dropnem, ty mi dropni kameň. Takže, no... Postupom času uvidíte proste, o čo tu ide. Máš lepší meč, už máš drevený. To čo tu je? Aký skvat tu máme. To máš na čelo, ty už si zobral? Áno. To je ten tvoj meč. Už ho, keď dáš tab, tak ho aktivuješ. Tento? Malo byť, áno. 3 bloky vysoké to dáme. No. Aby sme sa to nezasekávali. Ja to mám na najnižšiu grafiku, takže keď už tak si ju skúste stiahnuť. Je to free to play hra na streame. Áno, Steame. Ja by som dal možno hru trošku tikšie, pretože... Nie, ale... A sú tu voľaké coiny, čo neviem, Môžete očakávať videjko určite aj z CSGO. Áno, dáme tam voľaký kompetík solo, buď solo, alebo tuto z LGN. Môj aktuálny rank je MG2. Lebo tam je aj také bedrock a to nemôžeš ťažiť ešte touto rukou. Na to by sme vieš čo potrebovali. Skurvené uhlie, ktoré nevieme nájsť. S prepačením. OK, to bolo krásne. No, chodať. Doniesol som ešte 19 kameňov, ale viac už som v tej našej baničke nenašiel. OK, takže sme naspäť. A už v tej našej bani nie je moc kameňa. A ja mám ešte dosť na to, aby som dokončil strechu, teda dúfam. Tu ma tu nebední. Ja to tam zabedním. OK. A tuto trošku upravím, preto idem... Strecha bude aká tiež z kameňa? Či nie? Čože? Strecha bude z kameňa, či nie? No, môžeme dať. Nice. Nie, hen tak to nestavaj, prosím ťa. Jaj, tebe sa zničila rukavica. Vytvorím ti novú. Alebo vytvor si ju ty, lebo však... Vyššie musíš ísť, nie. Tým budeme ťažiť uhlie na lepšiu rukavicu, ktorá by sa nám už hodila. Čak, ale to zdobažové krafty, nie? Nie, nemali. Ale potrebuješ rukavicu, aby si mohol ťažiť ten kameň. Lebo tebe sa zničí. Zelinu do piči. Akú zelenú?
to ešte potrebujem k tomu. Červený, ne prášky, alebo Nie, to mám. Toto nemám. čo ti dáva? Kámo. Mám druhú jaskyňu, kam mala. Ja som nechťac postavil o jeden blok nižší. Takže sme späť. Toto bude trošku nudný diel, pretože je 7 hodín ráno a my sme spali asi 3 hodiny. No. Lebo jak si sme už to točili večer, ale niekto vám to vypol nahrávanie. Nechtiac. Ježiši, no teraz som tu lepšie dal to tlačítko. Ešte som tu zbánil. Máme uhlie. A už vieme moc mať tie lepšie. Kde si? Práve som sa stratil. Keď dáš tečko, tak sa teleportuješ na Jerryho. Som dobre. Ja sa teleportujem na... Si vykraftil? Ja sa teleportujem na tvoj teleport. A ja už nemám kameň. Aha, OK. Ideme po chvíli. Trhujem lepšie mining. Kamo, tu to vyzerá dobre. Torčku potrebujem. Máš torčku? Nie, všetky som ti dal. Ježiš, ja tam neskočím dneska proste. Seká mi to občas. Za to sa chcem ospravedlniť. Do ďalšieho diela sa pokúsime určite volačo iné robiť, aby to bolo záživnejšie. Môžete sa kúknúť na našu facebookovú stránku, kde budeme ohlašovať, kedy budú streamy. Takže sa môžete prísť pozrieť, napríklad pokecať. Teraz mám slabý počítač, preto sa chcem hlavne venovať tomu, že sa budeme rozprávať s chatom, že sa budeme rozprávať. Ale keď budeme nový počítač, tak určite robím niečo. Hej kámo, tu som predtým býval. Tutok, v tejto skále. Kámo, tu je dobrý kameň. Tu je dobrého kameňa. Kámo, teleportni sa na to svoje LGN. Daj to a teleportni sa na seba. A daj teleport. Musíme ťa nájsť. Samozrejme, keby ste sa pýtali, ako sme sa prepojili do jedného sveta, máme pri sebe počítače, to je nepotrebné, ale musíte si stiahnuť túto hru a v podstate vytvoríte si svet a dáte na neho heslo a váš spoluhráč si ho OK, vyťaž to, čo máš potreboval. Váš spoluhráč si napíše meno toho serveru, ako ho pomenujete. Musíš ísť takto. OK, sme naspäť, máme 11 minutiek, poď, ideme sa kúknúť. A tuto by som ťa... OK. A polož ho... Semok pre túto jaskyňu, tuto. Viem, kde je strašne veľa uhlia a že je to tu takisto generované. Takže tuto polož v lode, hoci kde. Tak tento Ečko, máš ho v inventári. Mko máme mapu ozaj. No, ale potom sú tu aj lepšie suroviny.
ako kameň, napríklad bedrock. Mhm. Aha, ja som už prišiel tiež osvojený. Hej, nemáš takúto jednu červenú hubičku? Ty Mám. máš dve. Hej, nie, ja viem, kde sú, ja si idem po ne. A drevo. Musíme ťažiť také tie dreva zarastené, ako brezové a tak. Mhm. Pretože to je podľa... Torčky, potom ešte biele na torčky. No veď, brezové. No. Môžete sa Aha, tu je... Tu máte občas takéto a to vám dá tieto hubičky. Ja som to zjedol, mne to ubralo hapka. A skoro som sa zabil. Toho bieleho ja nemám žiadne, sa mi zdá. Nie, mám. Ja mám 8, takže na torčky mám akože. Mi to trochu seká. Ty si chcel bývať v tej zemi, že? Tak si môžeme ako druhý barák urobiť túto v zemi, volade. Vieš, kde by som ti to doporučil? A kde je dom vlastne teraz? Keď dáš tečko, tak sa teleportuješ na ten môj teleport, takže... Aha, tuto, keď vyťažíš tieto 4 kamene a tam pôjdeš ďalej, tak tam by som ti odporúčal robiť dom. Prečo si sa... Počkaj. Idem dostávať. Veď nemusíme byť teraz, keď už máme tam dom. Čo? Keď už máme tam dom, tak... A však môžeme aj tu mať volačo. Vieš, že ako naťaženie kameňa, že tu ťažíme čestku voláku na kameň. OK. Ja tu naťažím voľaký kameň a hneď sa vám ozvem. OK, takže sme späť a ja sa teleportne domov, dostávame ten barák a môžeme ukončiť podľa mňa diel. Čo si myslíš ty? Na pohodu. Ja dám ešte niečo robiť pre silnejšie torčky, aby sme mali. To bude čo? Hore. Ja mám voľakú čestku. Skôr ísť do nej. No to má 36 miesta. Tam budeme mať výhľadňu. Neviem prečo. Hej, až nám viete poradiť, tak nám prosím poradte. Čo bude hore? Bude schode? Či strecha? Čakaj. Môžeme tam dať kľudne aj druhé poschodie. Dáme si to lepšie screenshot. Nice. Aplikujeme to. Kde si zabral láno? Aké láno? Na schodí. Tieto torčky zničia už kraftím lepšie. Ktoré svietia oveľa viac. Aj to sú. Ale bohužiaľ mám ich iba 4, takže... Takto a takto nejako. Hej kamo, ja by som si tu krafťaciu, toto krafťacie miesto nechal taktok. Vieš, ak to myslím. Proste, že je osvietené. Čo ty? Mám ešte jeden. OK, takže znič to drevo a môžeme sa rozlúčiť tuto na streche. Na čo? Strechu spravíme potom takto, nie? Tu budeme mať výhľadňu, však nie. Tak Vieš, fajn. budeme sa tu kúkať na to, ak...
OK, takže my by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Why don't you feel